Ľudia, dneska vás vítam u dnešného videa. Dneska budeme v Robloxe skakať Easy Obby. Je to veľmi veľká mapa, takže uvidíme, či to dáme. Som zvedavý, takže... Čakaj. No, takže ideme na to. Tu nemizí aplós. Aha, to možno niekto zle. To je ľahké. Ja som majster obých. To je extrémne easy. Tak preto sa to asi menuje Easy Obby. Alebo len to tak ukázali, že preto je hard. A my sme v druhom leveli a sa nakoniec dostaneme neviem, kedy sa dostaneme nakoniec, ale niekde by sme to mohli, no nie na konci, ale niekde pred koncom. Pozri, to není tak však. Ja zadám obskok. On chcel obskok, ale jedno. Počkať, skúsim... Ja som dal obskok, ale ma to zabilo. Skoro tam som bol. Ok, ak to robím s tým zeleným. Easy. Ono ma to aj tak zabilo. Počkať, skúsim to ešte jedenkrát. No aj tak, či tak ťa to zabije. Aj keď skočíš žale, takže to radšej nedoporučujem skúšať. No radšej doporučujem obskoky, alebo ak neviete robiť obskoky v Robloxe, no ja to zase neviem robiť na Minecrafte, tie obskoky. Takže, a nenatáčam Minecraft, som sa rozhodol, že ho nebudem natáčať, lebo, no, chcem byť aj Robloxový youtuber ako Jungles. Ja som vzal obskoky, počkaj. Počkaj. Není toho ľahké to. Aha, tak to nie je. To není také ľahké, takže... Aha, to je nejaký seed. Podržitko 8824. Počkať, to je 0, to sa nedá. Počkať, to skúsim inak. Z prvej osoby. Dá sa dá to prvá osoba, hej. Cool. No. Je to spalo jak štítač. No, takže... No, takže tak. Tak, checkpoint. No a to je mega ľahké. What the heck? Ako to je aj tak skákať. No, takže to je mega easy, ja som parkour majster. Takže to fakt padá. Si nerobíš srandu. Toto. Počkaj, tu bude... Kara. Počkaj. Na. Ale ja sa viem aj urobiť obskok. Počkaj, ja tu viem aj urobiť obskok.
obskok. Hotový, easy. Že tu nemôžem robiť obskok, tak škoda. Ani tu. Takto som mi to. No. GG, mŕtvy som. Oh my gosh. Mŕtvy som. No čo už? Som mŕtvý. No. Takže tak som mŕtvý. Akože zasa vám to schytilo a som mŕtvý. Ja tomu nechápem. Šup. Šup. Yes, let's go. GG. To zasa. Tak, hej, šup, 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 šup. Teraz, ktorá je pravá? No, ja poznám takýto trik. No, fake. Aha, real. Ja mám hacky. Ja mám normálne hacky. Toto ešte sa to neupravili. To je cool. Lebo to aj tak potom môžete vyhrať napríklad Squid Game, že to tak tam robia v Robloxe. Ako to nezrychlili, to robia z nás srandu. GG? Neviem, čo sa mi to... Kamo? GG? Som v prvom leveli. Počkaj, vy tam môžete aj skakať? To som nevedel. Nevedel to. OK. Tak. Ako to je obskok? GG, hotový obskok. Kámo, ja viem obskoky. Počkaj, to si dám prvú osobu na toto. Ako by sa dostávame už pomaly do štvrtinky aj polky. GG. A niektorí to začali o 10 minút skôršie než ja. To sa volá 8 Easy Obi a vytvoril to O5KZ. To na čo ja mám prvú osobu. Aha, obskok. Wow. Aha, ja som hneď tak vstúpila, super, to je ako lava. Len je to viac červenejšie. Tak to mám ukážem takýto. GG, fakt. Ja toto nedávam. Počkaj, skúsim to. Okay. S prvou osobou tam. Ma to zachytilo, no. Oh my gosh. Hej, mizia to. Ja si to musím nastaviť, ale ja nebudem to robiť. A šup. Zrobię so mňa srandu. Tu chcú, aby som tu vyhral, či čo? Každý tu vyhrá v tomto leveli. Počkajte ľudia, mi tu volám. Počkajte, napíšem. Počkajte, ja tu niekomu píšem, takže počkajte.
Takže, môj stric bol môj sestrin priateľ. Takže ako, počkaj, mi tu píše, sa musím sústrediť na obi. Must. A bože. Píšem tu niekým. Počkaj, píšem tu. Ľudia, píšem tu niekomu. Či zavolať. To som hovoril do mikrofónu, lebo som to nechcel písať na internet. No, takže už musíme nakončiť to byť školajsku. No fakt, len toto rozbesní a hotovo. A už nie som profik. Fakt skvelé. Ako môže byť toto easy obyť, keď to nie je easy. OK, niekto tu... Tak. Zatiaľ to dávam. Tak. Šup, jedeme. Jede mašinka. Tak, no som umeral, no čo už ľudia? Pred koncom tesne, sakra. Nie. Prestaň. Sakriš. Ja skúsim uhadnúť. Nenáhodou. No, snad červené zabijacké. Môžem. OK. Aha, niekto je ešte na tom začiatočnom leveli. Sakriš. Ľudia, toto by bolo vše z tohto videa, dajte like a odber a čus, uvidíme sa u ďalšieho videa. A toto bolo dlhé, to ešte nie je dokončené, takže čus.